Dobre, tak vás vítam na našom ďalšom stretnutí dialogov na Olympe, a nie Kaviarni Olympia. A minulý týždeň sme mali pauzu a dneska zase pokračujeme. Sme v takom ušom kruhu, ale tam všetkí, ktorí ste prišli. A na začiatku sme odhlasovali, že to môžeme natáčať, takže kamera je zapnutá. A teraz ďalší bod programu je teda návrh úvodnej témy. Takže začnem tu nad tebou. Ivan, čo ty navrhuješ na dnešný večer, aby sme začali? Neviem, tému. Som ani nad tým nerozmyslil. Tak si to rozmyslí, nejakú tému, čím by sme začali rozhovoriť. Tému, nejakú, no. Tu sme mali... Dobre, čoho sa držíte? Ako to je jedno, to, koho čo zaujíma, alebo v čom je dobrý, že čo mám... Bezdomovstvo. Čo vie u nás, to sme mali už, dobrovoľníkov sme mali, bezdomovstvo sme mali, sme lásku, peniaze sme mali, čo sme ešte mali? Všetko. Sociálne zázemie na Slovensku. Sociálne zázemie môžeme začať. To je veľmi dobrá téma, o tom neviem nič. Mali sme nejakú mentálnu krízu, nie mentálnu, ale tak nejak sa to volalo. Spirituálnu. Spirituálnu krízu. Mentálnu krízu, to máme stále. Dobre, a ty teda? Ja sa pridávam k tej téme, jasné, sociálne zázemie sa mi veľmi hodí teraz. Ty sa pridáš, takže nemusíme hlasovať. O tom je čo hovoriť. Sociálne zázemie má 3 hlasy, ja sa držím, lebo ja to len moderujem. Dobre, ale teraz ako kto bude môj úvodné slovo, lebo pravidlá sú také, že ten, kto vyhrá, má 15 minút monolog, že môže predstaviť tému, ale ty si bol prvý, nie, tak môžeš aj kratšie, nemusíš vydržať. Navrhom, tak ukáž, čo vieš. Takže môžeš nás uvieť podrobne na tých, čo ty myslíš. Nenapadá, čo by som tam o tom rozprával. Nie. Sociálne zázemie, no, keď sa to tak zoberie na Slovensku, všeobecne, mladý človek skončí školu, a čo s ním ďalej? Po vyučení do roboty ho nezoberú, lebo nemá prax, na to sa vyhovára pomaly každý podnikateľ. Byt nedostane na toľko, nakoľko nepracuje, keď pokiaľ si ho nemôže dovoliť, že teda nie je z tej sociálne vyššej sféry. No potom čo tam je také, na Rómov do toho ťahať zatiaľ nebudem, tak potom najmä skôr keď sa... To vôbec nerobíme. Nie, že to není o tom, o ňom nehovorí. O tom sa nehovorí, no ale on je chyba, že sa o tom nehovorí. Oni sú akože utrúdovaní už dlhé roky, ale na úkor čoho vlastne, to je jedno. No vlastne tá sociálna... Čiže škola by som dal, že plus, áno, a minus budem červený. Prax, bývanie. Prax, bývanie, potom tam je finančná stránka, vlastne strašne veľa mladých, ktorí si zakladá rodiny a potom nevedia, čo s nimi bývajú u rodičov, všelikáde, ako vlastne, kde sa dá. Sice založenie rodiny skôr, kvôli to je plus. No tak je to také plus, ale dneska už sa to dá brať ako veľké mínus, pretože ty si založíš rodinu, pokiaľ nerobíš a nemáš kde bývať, držať rodičia ťa stále nebudú. Rozumieš, nedá sa to utiahnuť. Pokiaľ otec zarába dajme tomu 300 eur, mama nech zarobí ďalších 500 eur, tak nech majú 500 eur dokopy alebo 600 eur, keď budem preháňať. Teraz potrebujú vyplatiť energiu, bývanie, vlastne nájom, zábyt, všetko, tak ono tam na tú stranu a na také veci nezostáva veľa. Teraz malé decko, čo potrebuje? Mienky, postel, lieky, jedlo, vlastne, čo sa nakupujú, to je to, no, všetky veci. Takže ono je to také, no. Nikoho to vlastne ani nezaujíma. Tak sa hrňa do všetkého. Čiže nemá prax, nemá bývanie, to zmenil takú reklamu, že hľadáme 20-ročnú sekretárku s 30-ročnou praxou, no. Takže to podobne je to asi aj do študentov. Aj teraz ten inzerát, našiel inzerát a tam bolo, že máme brigádnikov, ponúkame 2,5 eura až 3 eura na hodinu a telefónne číslo, nie? Tak ja som to včera zobral teda, hovorím, že môžeme zavolať, keď cez týždeň nemáme nič, zatiaľ teda, tak sme zavolali. A rozhovor vyzeral asi následovne. Dobrý deň, našiel som váš inzerát, ponúkate prácu, 2,5 až 3 eurá na hodinu, hľadáte brigádnikov, je to ešte aktuálne? Áno, ale hľadáme ženy.
čo je to za blbosť. Napísal. A nebolo napísané. Tak ja napíšem brigádničky a je to vybavené. V živote sa inzerát nechytí. No, neviem. Lebo keď sa píše, tak sa píše brigádnikov, brigádničky. Bo väčšine je to. No, tak to je veľmi zaujímavý poznatok. Brigádnikov ženy. Tak už to už je lepšie, že hľadáme telepatov, zavolať nem telefónne číslo, na ktoré práve myslím. Tak si to bolo najlepšie. Tu máš, môžeš to týkať, to je asi lepšie. Na tento papier. Na tým som ja vyčerpal. Alchymia. Je, to je lepidlo? Nie, to je citrónová šťava. To bude bieliť, alebo čo to bude robiť? Áno, ten čaj. Ja čaj? Ten čaj. To je sladidlo, stevia. Ja, že toto. Tie kvietky. Dobre, takže odpočili sme od témy trošku. Spravili sme si čaj, to je hlavne. Alchymistický čaj. Dobre, čiže prešli sme, že mladý človek vlastne keď končí školu. A toto je ešte prípad taký lepší, že teda mladý človek ako v rodine vychovaný. Áno. A potom je samostatná kategória mladý človek vychovaný mimo rodiny. Čiže v nejakom ústave, detko. Môže skončiť školu, ale aj tak nemá mu do pomôcť, takže väčšina si končí. No a potom sú tam ešte ľudia po 50-ke. Tiež majú problém zamestnať. Čiže potom to sú vlastne ľudia z ústavov. Áno. Tí sú vlastne čo sú po 50-ke, tak ale vlastne len určité hranice sú, pokiaľ zamestnávajú ľudí. A niekde som čítal, že vlastne, že v ústave, povedzme, keď je do 18 či koľko, a keď má 18, tak ho vyhodia na ulicu. Áno, dajú mu vlastne to, čo mu tam našetrili z tých sirotské a toto vlastne z týchto, čo oni nemajú peniaze, tak to sa im odkladá. Na kontá vlastne on dovrší 18 rokov, na knižke má, dajme tomu príklad, 1500 eur. Hej, oni mu dajú teraz do ruky peniaze, lenže ten človek je tak vychovávaný, že on peniaze v živote v ruke nemal. Vlastne o neho sa starajú druhý, takže hneď ich minie vlastne. Takže on nevie čo s peniazmi a teraz vidí, a toto by sa, toto sa mi páči, to si kúpim, toto sa mi páči, to si kúpim. Vieš, lebo nerozmýšľaš dopredu, lebo furt je, on je vlastne za tých 18 rokov naučený, že stále niečo dostane. Keď to tí, čo vyrastali v rodine, tak máme aj, čo ja viem, predskové sme mávali, ja neviem, toto, na tento som si šetril, na tamto sa šetrilo. Takže no, to bolo trošku, aj ten prístup k peniazom bol taký, že človek si vážil tých peniazí. Dobre, čiže vlastne z ústavo majú to isté problémy, plus ešte navyše, že teda nie sú pripravení pre reálny život. Sú pripravení pre život. A potom ty si ešte spomínal, že ľudia nad 50? Áno. No tí majú problém zamestnať sa tiež, lebo to je, lebo sú určité hranice, že napríklad niektoré firmy zamestnávajú ľudí, povedzme do 30 rokov, maximálne do 40 rokov je tam. Lebo už potom, že čo som ja počul, že už tí ľudia už nie sú vlastne zruční a také veci, lebo niekde napríklad sa robia testy, zručnosti sa robia. Či dokáže napríklad šrobovať šrobky a takéto a tí ľudia vlastne nemôže tak rýchlo robiť ako ten mladý človek. No a ešte ďalšie skupina. Ale zase títo ľudia majú prax. Ale to nikoho nezaujíma. To dneska nikoho nezaujíma. Dneska ani po väčšine školy nikoho nezaujímajú, lebo to dneska to je tak, že väčšina dostane takú istú prácu, ako stredoškolák treba. V niektorých podnikoch nie je to všeobecne, všade platné, ale vo veľa podnikov je to tak. A ešte je jedna kategória také. Napríklad Volkswagen na pasovej výrobe, tam sa nikto nepýta, máš vysokú školu, nemáš vysokú školu. Ukáž, čo vieš s rukami a môžeš robiť. Ale tam je tiež len určitá veková hranica. No, veková hranica, hej. Tam je veková hranica, lebo tam sa robia tieto. Nezaujíma, či má niekto pred menom doktor, alebo skončil školu. Hej. Alebo sa nevyučil, alebo nešiel. A že vie rukami robiť. Že vie napríklad šrobky. Ale na tom páse tam treba, ale tam sa aj zaučať nejak, alebo ho tí koberú? Áno, tam sa aj zaučia, tam vlastne tí, čo sú starší, aj zaučajú. Tam tí ľudí, len tá pásová výroba je vlastne, že on napríklad zakrúca nárazníky alebo takéto veci, no a to musí vedieť, a to vlastne len, že ten pás ide v kuse.
auto ide takto v kuse. A on musí vedľa neho utekať a... Nie, on vlastne pred tým autom cúva, alebo ide za ním. Vlastne, keď... A čiže on nemá podstavec, na ktorom to ide za autom. Nie, nie, nie. Čiže to musí auto... utekať za autom a tak on to... Áno, alebo cúva pred ním, keď sprežneš. A keď nestíha? Ja som... Tak odstavia, no a vtedy vlastne je zle, lebo tam oni už potom neplnia tieto... No, to kade ako býva tam to vyšiel na leto. Keď som začínal v Volkswagene cez partizánsku firmu, ona sa teda potom rozpadla, tam bola asi prvá minus 1 mesiac, to bolo také ako, že nahrnul tam veľa ľudí, zobral peniaze, nás nevyplatil, ale to je vedľajšie. Tam som bol vlastne mesiac vo Volkswagene, ja som montoval volant a ručnú brzdu, ktorý som mal na starosti. Prišiel ten parťák, čo to mal na starosti, ten mi povedal, tu máš ručnú brzdu, takto to vyzerá, tu to položíš, tu to sú tri šroby. Ty tam dáš, aby sa ti šrob nedal krivo a dostal som uťahovačku. Vlastne vliezol som do auta, dal som tri šroby, nasadil som volant. To bola celá moja robota, to som robil vlastne celý mesiac, od rána do večera. Keď to niekto robí, dajme tomu 5 rokov, tak ho obdivujem. Ono zase na týchto pásoch je tak robené, že oni tí ľudí menia, že oni nerobia monotónnu robotu. Oni idú vlastne na tom páse, no a vlastne na tom páse, no tam vlastne... Nie, lebo tam ja som bol ochotný pre nich robiť, len akože tá firma sa rozpadla, a vtedy povedal, že nemá ani na výplatu, že končí. Väčšinou vlastne ja som mal takto problémy s tým. Ja napríklad, keď som robil v tej lakovni, tak tam vlastne oni robili silikónom tesenia a takéto veci. To museli potom riadne vyutierať, aby neboli stekance potom. A to auto pekne ide takto, po tých kolajniciach. A on vlastne tam montovali ako predný úchyt a zadný úchyt, aby napríklad oni to auto mohli aj otočiť takto. Aha. A zasa to prešlo cez tú rinku a na konci to zase ďalší zdemontoval. Tie úchyty, hej. No, aj také, tie tesenia, čo tam boli, kade, čo tam bolo také. Dobre, čiže sme prešli ľudí z rodiny, ľudí bez rodiny a starých ľudí. A ty si ešte mal... No, ešte je taká kategória, že mladé mamičky s malými deťmi. Mm-hmm. To tiež nikto nechce zamestnať. To je taká otázka. Máte deti? Aké veľké? Kto sa vám o ne stará? Koľko budete chýbať? Budete vymeškávať, lebo dieťa bude stále choré. Presne tak. My vás to nechceme. No však to sú akože nerentabilné, no keď sa to zoberá pre tých podnikateľov. Nielen pre podnikateľov, aj pre štátnu firmu. Ja som sa uchádzala teraz nedávno o miesto v štátnej firme jednej a bola otázka, že ako často chodíte k lekárovi? No vtedy, keď na mňa príde. No nie, tak ako ja našťastie nechodím vôbec, lebo nechodím. Ale ako sú ľudia, čo už v takomto veku bežne chodia k lekárovi, no a keby povedala, že čo ja viem, raz za mesiac, tak už nemá šancu. No, keď niekto tvrdí, že vôbec nechodí k lekárovi, to je také ako divná vec. Prečo? A čo by som robila u toho lekára? Ja neviem, kde mám lekára. Čo by som tam robil? Nie. Dobre, čiže sociálne zázemie. No. Takže sme vlastne prešli všetko. A zatiaľ väčšinou tu máme tu len zápory. No, ono to tak u nás vyzerá na Slovensku. Máme aj nejaké klady, čo sa týka sociálnej vymoženosti? No, áno, máme klady. Dobre, poďme na klady. Klady sú také. Čiže toto sú minusy. Dostane človek od sociálky podporu. Ako? Niekto dostane, niekto nedostane. No ja mám napríklad 7 rokov odrobených, ale takým štýlom, že napríklad rok som robil, firma skrachovala, 3 týždne som bol doma, našiel som novú firmu, znova som robil rok a pol, firma skrachovala, alebo nás prepustil, že teda potrebuje, znova som 2 týždne som bol doma, 3 týždne som bol doma. Pracoval som ďalej, prišlo teraz obdobie, nemal som robotu, išiel som sa prihlásiť na sociálku, teda či mi dajú nejakú podporu alebo niečo, teda v nezamestnanosti. Zistil som, že nakoľko nemám 2 roky v kuse odrobené, nedostanem nič. Hovorím, že nedajú každému. No. Ale že vraj to zo zákona. Však zo zákona nedajú. Zo zákona nedajú. Ale kde odrobíš kuse, keď tam bude nezamestnaný?
No ale tie firmy krachujú. Rozumiem. Že to je kuse u jednej firmy. Teraz to pokračovalo ďalej. Môžete si... Ale keď kuse v jednej firme? Áno. Nie, musí byť v jednej, ale v jednom... V jednom kuse bez prestávky. Dobre, ale už si zoberám prestup z firmy do firmy. No to niekedy zo dňa na deň sa dá spraviť. No, ale tam stačí, keď jeden deň vynecháš a už ti to... Nesmie sa vynechať. Čiže to musí byť... Jeden deň. Ani jeden deň sa nesmie vynechať, to musí ísť súvisle, no. Keď už. Takže to je potom, jeden argument, prečo nedajú. Potom mi ponúkli, že môžem dostávať to podporu, nie v nezamestnanosti, ale jak si to... Sociálnu podporu. To na to práve, že nemám nárok. Hmotná núdza. No, môžem dostávať tú hmotnú núdzu. No. Takže tam mi odsúhlasili 62,50. Ako takému, že teda môžem dostávať 62,50 a minulý mesiac to znížili na 31 alebo na 32 eur. Prečo? Ako to zdôvodnili? No akože to je celoslovenská trend. Ako znížilo sa to všeobecne? Globálne sa to znížilo na 32 eur na mesiac. Pre každého. No a z toho má akože človek v hmotnej núdzi vyžiť. Celý mesiac to mám akože na všetko. No lebo chytia, vyplatia im to v múke, kadečo a tak ďalej. Ja to je tá múka teraz. No áno, áno, to je ono. Nie, to je iné. Múka, ale to aj... Ale... Múku mi ešte nikto nepovýpal. No ale sú chalani, čo napríklad dostali gastrorísky, alebo dostali takéto hlúposti. Od štátu? Áno. Áno, v tej hodnote, v tých 32 eur, oni sa pýtajú, alebo bolo tých 62, oni sa pýtajú, ako to chce. Nie, no tak keď chcel potraviny, tak dostával gastrolístky, vlastne nakupoval si len potraviny. Čiže má možnosť si vybrať, že ako, hej? No, to sa pýtajú na účet, bez účtu, hotovosti, pro materiály, čomkoľvek. Mm-hmm. Akože takto výjdu do oného, ale akože to vyžije z 32 eur na mesiac. Toto je tá sociálna sieť? A ešte máme ešte niečo ano, také? To je sociálna sieť na Slovensku. A to zderáva teda. Ale ešte, akože, to ešte není všetko, lebo ja som napríklad zabar, prípad, že mi nedajú ani halier. Ani halier nedostávam od štátu. Vôbec no, nič. Dena má nejaký pozemok, záhradu a povedal, že, preto, ne, že nemôže mať. Presne preto. Kvôli majetkom, ktoré... Ilustrovali vtedy, či som vlastníkom auta, či som vlastníkom nehnuteľnosti, či som vlastníkom, ja už neviem čoho vlastne. Ono 2 mesiace to trvalo, potom som to dostal akože so spätnou platnosťou za 2 mesiace. Ale aj tak, akože keby som nemal podporu rodičov, tak ja neviem, či sa mám ísť napásť, alebo čo by som mal robiť. Akože, kradnúť. No, ten... S tým som skončil, už hľadám. Ten blúf. Tiež to, takéto je to... Navádzanie. Je to zúfale, je to... No navádzanie, a čo? Dobre, a teraz... A čo myslíš, že čo by som robila, kebyže nemám deti? No nie, ja som... Kradla by som, kade by som chodila, ja všetko. Ja som sa tam začal... Ako by som mala ísť? Na tom, z čoho? Na sociálnom. Pretože predo mnou, ja akože nechcel som do toho montovať dronov, ale poznám toho chalana, však je od nás z dediny, cigán od malička, jeho otec robil, jeho mama robila, on nerobil v živote. Ale nárok na sociálnu podporu má vo výške 150 eur. To je ktoré? To je to prvé? Však dva roky kuse nerobil, takže nemám. Dobre, len oni poväčšinou majú dôchodky. Ale on nemá ani dôchodky. Ale má na to právo, keď inak nemá. Pretože oni boli niekým za komunistou, akože, jak sa tam povedal? Utlačili? Boli pozitívne diskriminovaní. Áno, boli diskriminovaní. Pozitívne. No, takže tým pádom oni teraz majú akože nárok, že môžu dostávať tú sociálku pocitev. Čiže aj teraz sú pozitívne diskriminovaní. Áno, lebo oni dostávajú všetko vlastne. No, ale toto by sme sa nemali o nich baviť, keď tu nie sú, lebo nemajú šancu sa ani obhájiť, ani k tomu nepovedať. Ja som dával len akože prípad, mám dobrého kamaráta, on sa dúfam na mňa, nebude hnevať, že som ho tu spomenul, nebudem ho menovať, no ale je akože taká vec, že poznáme sa teda, hovorím od malička, však aj dobre spolu vychádzame, ja mu to nezazlievam, nech robí alebo nerobí, ale akože v porovnaní teda tam je možnosť, u nás možnosť není. Mne keď nikto nepomôže, tak už som skončil ako tu všeobecne. Dobre, a ešte ďalšie nejaké pozitívne veci? Tých jemenek málo. No ešte mám pozitívne také, že mám veľmi dobre vychované deti, ktoré sa o mňa starajú. Vďaka tomu si môžem tu kúpiť čaj, môžem si nazbierať listy zo stromu. V pohode, pretože deti ma nenechajú umrieť od hladu. To...
toto je zrejme akože taký ako štandardný prípad, ale zase ja som z východného Slovenska a tam skôr je opačne, že rodičia berú dôchodok a živia aj ešte svoje dieťa, už ako dospelé, ktoré nemôže nájsť robotu, čiže ten rodič musí ešte podporovať aj vlastne svoje dieťa. No, to je tam na začiatku, čo som hovoril. To je toto vlastne tu, nie? No tam je vlastne to spravené, že aj dieťa, keď vlastne chodí do tej školy, tak keď donesie papier, tak vlastne rodič ho musí živiť do 25 rokov. On tak dostáva vlastne aj... No dobre, no ale musí ho živiť do 25 rokov. No keď chodí do školy. Áno. Ale to je v poriadku, pretože no, ale... sa pripravuje na budúce povolanie. No ale potom to záleží na ňom, ak sa zase hej. Dobre. Tak ja by som sa opýtal, že toto je všetko, že my čakáme od štátu niečo. No, zlepšenie. No. A ja sa pýtam, že či vieme niečo robiť aj nezávisle od štátu. Že nebudeme čakať, že štát nás podporí. A či vieme, či sa dávno môj dedo ma učil, že pomôcť si môj aj pán Boh ti pomôže. No, dá sa robiť. Čiže akým spôsobom sa dá, ako nespoľahnúť sa na tie sociálny systém štátu, ktorý je teda na hovno, s prepáčením. Treba sa spoľahnúť na to, že si človek nájde prácu. No ale na to sme hovorili, že tam je problém, že sú prax. No, dobre. Ja sa teraz ešte pýtam, ako nemám tam skúsenosti, ale som počul, že sa dá založiť živnosť, alebo sú nejaké že inkubátory, Dobre, že človek akože má nejaké podnikateľský zámer. Teraz musíš platiť minimálne 400 eur mesačne. Za účet? Ako živnostník. Aha. Čo tam vychádzajú tie poplatky? Odvody. 400 eur? No, približne. Pretože brat to má akože živnosť, je zvárač, takže viem asi tak približne, že tých 400 eur mesačne musí zaplatiť. A nielen vtedy, keď sa mu darí, ale aj keď sa mu darí, nedarí. Či sa mu darí, alebo nedarí. Má dve malé deti a keď bolo tak, že dajme tomu mesiac nemal robotu, tak sa tých 400 eur muselo proste zaplatiť, aha, či sa chcelo, či sa nechcelo. Čiže tam je to je zase pasta, hlava 22. A to ešte nie je všetko? Teraz prišli, zistili, že má auto, zobrali mu auto. Zistili, že má satelit, zobrali mu satelit. Potom za ním poslali exekútora, tak ten sa našťastie zrušil, nie? Tam akože sa robila dohoda, že teda bude si to splácať. Keď im poslal prvých 5 eur, ešte boli urazení. Hovorí, no tak ja som dneska zarobil, príklad poviem 20 eur, hovorím 15 som dal na rodinu, lebo deti sú mi viacej ako vy. Hovorím, a to čo mi zostalo tých 5 eur, nekúpil som si cigarety, ale poslal som to vám, čo sa nám na tom nepáči. Hovorí, ja som spravil maximum, čo som dokázal, že mi viacej dneska nezaplatili za to ja nemám. Lebo sú firmy také, že ti povedia, áno, my ťa zoberieme do roboty, môžeš pre nás zvárať, ale prvá faktúra ti príde až po 3 mesiacoch. Áno. 3 mesiace treba odrobiť na to, aby si dostal zaplatený prvú faktúru. To je momentálne najväčší módny hýb na Slovensku, čo sa robí. Čiže platí sa až po 3 mesiacoch? No. Čiže takto, ale či ako zamestnanec, či ako živnostník? Lebo aj firmy robia tak, že nemajú zamestnancov, ale majú zmluvu so živnostníkmi, že vlastne ti povedia, že založí živnosť a ja tu budem na teba na zamestnávať. No, lebo sú vlastne firmy, že on radšej zoberie živnostníka ako takého to, lebo živnostník si za seba odváza, on s tým vlastne žiadne starosti nemá. On pošle faktúru na účet a hotovo, toľko zarobil toto. A on vlastne ten zamestnávateľ s ním už žiadne problémy. No. Čiže tam je nadmova to a dávom, že platia až po 3 mesiacov. No, čiže 3 mesiacov, väčšinou teraz začínajú tak, ako že on byť špekulovať. A teraz si 3 mesiace, lebo čo človek má robiť? Lebo to sa naučí, veľké firmy, ako bola Skanska niekedy, nie, tuto na... Oni väčšinou berú živnostníkov, Skanska tí. Začali naberať vlastne živnostníkov, strašne veľa sa ich tam prihlásilo, prvý mesiac prešiel, žiadna výplata. Chlapi sa hondili, búrili, čo sa vlastne deje, a oni hovoria, no však zmluve máte uvedené, že teda odrobíte 3 mesiace a dostanete zaplatený prvý mesiac a potom už to ide akože normálne. Čiže a keď dáš výpoveď, tak má on nárok na to, aby ta ešte 3 mesiace stále držal, že nemusí súhlasiť s tvojou výpovedou, má proste 3 mesiace výpovednú lehotu. To mi pripadá opačne, že ja keď je za telefónny účet, vlastne ma si platí mesiac dopredu. No. Čiže ja si vlastne
tie peniaze som zaplatil a potom ju odvolám, a to, čiže no, to je opačné, ale opačné. No. To je presne tak. Takže ono dneska ešte dobe to nemie, akože bohviaká vnúha, tu všeobecne niečo robiť. Zamestnávateľia to väčšinou zneužívajú, lebo on tam má určité tieto a on vlastne mu naťahuje peniaze až do konca mesiaca, on vlastne z toho získava ešte. Ja som bol na nejakej akcii a tam taký nejaký zamestnávateľ tvrdil, že dobre, lebo tam sa hovorilo, že teda, že sú odbory a ja viem, a potom zamestnávateľia, no, ale že vlastne, že tí zamestnávateľia vytvárajú tie pracovné príležitosti, áno, takže vlastne ako keby nebolo tých zamestnávateľov, tak vlastne sme nemali kde hľadať robotu, áno. Dobre, to je jedna vec, druhá vec, poznám strašne veľa zamestnávateľov, čo sú aj tu v Bratislave, mohol by som ich aj menovať, konkrétne o koho sa jedná, ale nebudeme to rozoberať. Išlo o to, že štát špekuloval nad tým, že sa zruší minimálna mzda. Kde teraz máš ustanovenú minimálnu mzdu, ja neviem, koľko to robí, či 360 alebo 420 alebo 320 eur minimálna pracovná mzda, tak táto mzda sa mala akože zrušiť a strašne veľa podnikateľov sa tešilo, že proste dopadne to na Slovensku asi tak, že viac ako 150 eur on tomu zamestnancovi nedá. Normálne sa už krásne, že len sa to odklepne a povie, no chlapi, tak viete čo, na mesiac dostanete 150 eur, pretože toľko platím Ukrajincom, ktorých mám zaplatených, alebo teda, ktorí pre mňa robia, alebo takto hovorí, a viacej ja tam nedám. Ber, neber. Ale to neprešlo. No neprešlo, akože ostala uzákonená minimálna mzda, tak strašne veľa podnikateľov dáva minimálnu mzdu. Minimálnu mzdu by tu mal dávať pastrolísky, nie na každý odpracovaný deň v hodnote 2,50, ale minimálne, no, ale to už vykrikujú, že čak to už je v tej minimálnej mzde zahrnuté. Takže strašne veľa podnikateľov už len na tomto získava, na každom zamestnancovi na deň na tých gastrovýstvoch. Čiže ani nedáva tých gastrovýstvoch? No nedáva, lebo povie, máte to tam, nepáči sa ti, máš výpoveď. Niekde ho človek začne spomínať, už sa bráni. Veď to dostali tak, alebo to dostali hen tak a vždycky má pravdu zamestnávateľ. Nikdy nemá pravdu zamestnanec. No, s tým celkom nesúhlasím. No ja s tým lebo nesúhlasím. Lebo vždy sa dá ísť odvolať niekde. No, okay. Na lampáre. Ale nie. Sú normálne pracovné súdy, kde sa to dá. Áno. Hej, naozaj sa to dá a on Máte predstavu, ako pracuje na Slovensku súd? No, 5-6 rokov, ale dá sa to. Tak človeka toho prestane aj baviť, aby chodil po nejakým... 5-6 rokov, vy si môžete dovoliť 5-6 rokov financovať jedného právnika? Bez toho, že by vám niekto dával peniaze? Samozrejme, že nie, však, ale hovorím, že sú možnosti. No, však dobre, no, čiže vlastne, keď hovoríme takto, že všetko nie, tak niekto môže sa treba ohradiť, že to môže. Nie je tak, lebo... Môže sa ohradiť, môže ísť na súd, je to pravda, však u nás sa to dá, lenže príde pán advokát, pretože vy u súdu musíte mať pána advokáta, a teraz ten súd zasadne každý mesiac jedenkrát. Vždycky sa to odročí, no, ale ten pán advokát chce peniaze, on si peniaze zoberie zo štátnej kasy a vás naháňa štát. Presne. Vás nebude naháňať advokát, to je pod jeho úroveň, ale on to dostane zaplatené. Lenže on dostane za vás zaplatený 200 eur, teraz nech to je mesačne, každý mesiac 200 eur, vyrátajte si to na 5 rokov. O koľko vás to spraví? Prečo? Celé majetky. Môžete sa aj skľudne sťažovať na hoci toho, na zamestnávateľa, že vám nedáva 2,50. No nevykašľujem sa na ne. No, toto vyzerá taký úplne začarovaný kruh. Je to aj stále začarovaný kruh. Jak sa do vás toho dá dostať? Využívať pracovné agentúry a nechávať sa platiť na deň. No. Alebo raz do týždňa. No dobré, ale keď zoženiem prácu, no ale nedoženiem prácu, lebo nemám prácu. Prečo? Pracovné agentúry ponúkajú strašne veľa zamestnaní a všelijakí. Sú to buď nárazové zamestnania, berú tam aj rozdiely, teda je vysokoškolák, nie je vysokoškolák. Podľa toho, akože oni zamestnávajú, snažia sa, majú... No ale tie pracovné agentúry, to sú tiež súkromné firmy, ktoré za to niečo chcú. No alebo sa ťahnú z toho platu. No oni si vlastne z toho berú. Oni, napríklad oni ponúknú vysokoškolákovi, dobre, budeš nám túto robiť, ja neviem, no, jak to chodia po meste a vypytujú sa, môžem s vami spraviť, vyplniť dotazníky. On má za dotazník 70 centov, príklad. A tento jeho
No, ten, čo si ho vlastne, tá agentúra, čo si ho najala, tak mu, akože agentúra si necháva zaplatiť, dajme tomu euro 40 za dotazník. Takže oni vlastne, tam sa to kryje, jedna v jedine. Dobre, ale povedzme, že toto je riešenie na chvíľu, ale to nie je perspektíva. A do perspektívy čo? Keď sa človek dostane do dôchodkového veku, tak potom z čoho bude mať ten dôchodok, keď vlastne nemá oficiálne odpracovanie? Prvý pilier môže si šetriť, akože všetko. Na čoho? Z tej brigády? Z tých 2,50 si môže odložiť 2, hej, a 50 centov stačí. No, dneska to je veľmi temné, sama temnota, žiadne. Úplne bežný život, nič temné, prší vonku, prší vonku, realita je ťažká. Žiadne slnečko, no, tak to ako, že temné mraky. Sa stahujú na Slovensku, no. Zelené mraky. Ono to vyústi. Za chvíľu. Dobre, ja teda sa opýtam teda jednu vec. Ja som počul, nejaká partia, viac partí ľudí sa zaoberá s takým nekým, že nepodmienený základný príjem. Neviem, či ste o tom počul niečo. Nie ešte. Nie, nepočula som nič o tom. Je to taká utopia. Oni tvrdia, že tieto problémy tým vyriešia, ale zase iní ľudia hovoria, že to je len pre tých, čo nechcú robiť a chcú len natočať ruky a brať peniaze. Prečo? Ja by som robil. No vysvetlím podstatu toho nepodmienaného. Tam takto, ale to sa dá, musí urobiť. V Nemecku dosť dlho o tom diskutujú, o tom nepodmienenom príjme, už asi 15 rokov. No, počkaj, Nemecku do toho nemôžeš montovať, pretože v Nemecku majú rovnaké ceny v obchodoch, tak jak sú u nás. Rakúsko má ešte vyššie ceny, ako sú u nás, ale majú na to výplat. A vyššie platy majú. Má minimum 600 eur mesačne, akože čo zarábajú štátni zamestnanci, dozorci vo väzeniach, títo, jak sa to volá, šoféri autobusovej dopravy. Minimum 600 eur na mesiac za rodinu. 600 a u nás sme hovorili, že 60, nie? Nie, 350, alebo necelých 350 je minimálna. 320 alebo 350 je tuším minimálna mzda. Napríklad dôchodok v Rakúsku je okolo 800 eur. Tá spodná hranica okolo 800 eur. Teraz si zober, že máš dvoch v rodine, nie? No. Máš dvaja, keď prinese každý po 600 eur. A to bereme len ten základ, akože ten spodok. Už máš 1200 eur mesačne. Ten nepodmienený príjem je o niečom inom. Ten nepodmienený príjem je o tom, že momentálne štát vybere na daniach, na čo ja viem čo, nejakú sumu peňazí. Áno. No. A z tejto sumy peňazí platí štátnych úradníkov, štátnych zamestnancov, vojakov, policajtov, požiarníkov a potom tieto sociálne, tieto. Áno. A nejak to vyjde. Áno, ale 1 200 000 úradníkov o tom rozhoduje a tak. No a títo zase, čo hovoria o tom základnom príjme, hovoria, že nejakým spôsobom sa vyberú tie peniaze, vlastne tie sa vyberajú od teraz. Áno. A tie sa dajú na stôl, áno, a povedzme to, že to bude 100. To, čo sme vybrali. Áno, a teraz my máme 5 miliónov obyvateľov. No vyššie. 5 miliónov zhruba, tak povedzme, že tých 100 bude 500 tisíc. Áno. 500 miliónov, tak. Dobre. Čiže 500 miliónov sa vybralo. Áno. A 5 miliónov nás je a sa to videli a teraz každý dostane 100 eur. Odkiaľ? No však tie peniaze sa vybrali, lebo však tie peniaze sa vyberú. Ale kto ti ich dá? No, to je iný spôsob prerozdelenia, áno. To znamená, že teraz sa vybere štát nejaké peniaze a nejaké rozdiely, áno. A teraz tá predstava je taká, že teraz, lebo môžem rozdielovať ja, keď mám domácnosť, tak môžem rozdieliť len tie peniaze, čo mám. No, lebo keď už idem na Uber a na požičku, to tie nemám, tie nemôžem rozdielovať. Sice dneska sa rozdielujú aj tie, no, že sa rozdielujú. Že nešetrite,
požičávajte samé reklamy v televízii. No, ale človek si chce... Že požičávať je lepšie ako šetriť. Áno, ale človek keď si chce aj požičať, že by sa teda dostal z problému, tak zase chcú pracovnú zmluvu. Minimálne 3 mesiace odrobené. Pohyb na účte. A nejaká vlastne... Dobre, vrátime sa k tej teórii. No, nejaká pevná faktúra tam musí. Ja keď som to prvýkrát čítal, tak sa mi zdalo také utopistické, komunistické a čo ja viem čo. Mm-hmm. Ale potom, to znamená, si predstavme, že vyberieme 500 miliónov eur, áno, je nás 5 miliónov, tak to vydelíme a každý dostane 100 eur na mesiac. Nezávisle, ale nič iné, ale od narodenia až po smrť. Čiže každý živý človek dostane každý mesiac 100 eur. To sa volá nepodmienený základný príjem. To znamená, že toto dostane bez nejakých podmienok, len za to, že žije. Každý má každý mesiac, ale, čiže to je akože základný príjem. A nad tým, keď sa zamestná, áno, tak normálne si môže zarábať. Áno, a vlastne to je nad tým. Toto, čo Sulík mal ako kampaň, on to volal nejak ináč, ako to volal Sulík. Netuším, že sú týchto vecí. Ja som bol na prednáške Sulíkovej, ešte predtým, než ho volili. Tak on tvrdil, že on chce vlastne niečo podobné, že on vychádza z tej teórie. Akurát, že on povedal, že tých 100, že keď bude zarábať, tak sa bude odrátavať. Áno, čiže dostane ako 400, áno, že vlastne ako... Požičku. No, dostane ako požičku. Teraz vrátime sa k tomu. Znie to zaujímavo, hej? No. Lenže, zober si vec. Narodíš sa. Tu máš. Hej? Narodíš sa. Máš 0 rokov, ale už si poberateľom tej stovky. Áno. Lebo žiješ. Hovoril si, že žiješ. Každý to žije. No, teraz zober 18 rokov. Áno. Krát 12 mesiacov. No. To sa rovná koľko? No, to je jasné, ale ide o to, že každý mesiac... Nie, však vyrátaj si to. 18 rokov krát 10 to máš. 180, 2x 18 je 36, to máš 200, 10, 200, 18, 180. No, ale teraz neviem, aký je rodičovský príspevok. Neviem. Ty si povedal, že to dostane každý živý. No, áno. Ale dobre ty hovoríš. 18 krát 12, 2x 8, to bude musieť vrátiť. Presne. A kedy? To nemá vrátiť, lebo to je z tých peňazí, čo sa nazbieralo. Áno, v poriadku. To je 6, nemá to kde vrátiť. 0, 2. To je 206, áno? Áno. 206 krát 100. Áno. Pretože to si dostával tú stovku, takže pripíšeme. Čiže teoreticky môže si to ušetriť, keď rodine živí, ale okrem tých 100 nič iné žiadne sociálne. To máš 20 600 eur. Áno. To je akože, dobrašil si 18 rokov. Áno. Začneš asi robiť. Mínus. Nie si mínus. Si, lebo si povedal, že keď začneš robiť, tak to začneš vlastne spolu spolu. Nie, to Sulík, to je Sulíková verzia. No, ale toto je ten nepodmienený príjem, je nepodmienený. No, dobre. To znamená, že každý mesiac, koľko peňazí sa pozbiera, no, to sa deleno 5 miliónov a koľko tu ľudia dostane. No. Nepodmienený. Každý mesiac to musíš samozrejme znižovať, lebo však detská sa rodia, umierajú, takže budeš musieť robiť každý mesiac. No takto, že... Totálnu kontrolu nad obyvateľstvom. No. Aby si vedel, koľko ľudí ti zomrelo, koľko sa ti narodilo. Však to majú aj teda. Prečo sa robí registrovanie a rodí sa to? Ale každý má, policajti majú register, rodný list, matriky majú register, všetko vie. Dobre, ale ty ako budeš mať rozdeliť tie peniaze, to nebude, že jeden zamestnanec alebo niekto, čo sedí na vrchu, tak by musel úplne všetko. No, len teraz máš, okrem toho, že sa platia tie mzdy tých zamestnancov, ktorí štátnych, áno, A potom sa platia tie sociálne všelijaké dávky. Tých dávok je akože okrem toho ešte, lebo je rodičovský príspevok, potom taká dávka, no a je 1 500 000 úradníkov, ktorí o tom hovorujú. Toto by odpadlo všetko. Áno, lebo automaticky vieš, že si narodený, máš občiansky, ako máš nejaké číslo poistky, alebo čo ja viem, áno, a dostaneš tých 100 eur každý mesiac. No. Len samozrejme je problém s tými peniazmi, že ako sa vyberajú, áno? Lebo peniaze vznikajú normálne, kde vznikajú peniaze? Áno, vznikajú normálne tak, že nejaký podnik podniká, produkuje tovar, áno, predá a zaplatí daň. Áno, a z tých daní sa to zbiera, normálne teda.
To znamená, že toto môže fungovať len vtedy, keď budú zdravé podniky, ktoré budú predávať tovar. Áno. Ktoré odjedú zároveň. Sa toho držia, lebo majú silnú strednú vrstvu. To na Slovensku není. U nás máš spodinu a máš... No a títo vlastne ľudia, jedna z tých partií, vymysleli, že teda tie peniaze, aby sa... vymysleli takýto spôsob, aby bol vlastne jednoduchý výber tej dani, že by sa platila len daň z obratu. To znamená, že ja keď mám, a to sa dá jednoducho v banke naprogramovať, áno, že ja keď som vybral z banky, vložil som 100 korún a vybral som 100 korún, áno, tak obrat je 100, áno, a z tých 100, neviem, 1% alebo koľko sa automaticky odvedie na. Oni to volajú, že rovná daň. Áno. Čiže tým pádom vlastne výber peňazí automaticky, no každý musí mať účet, ten to spotrebováva, áno. Čiže platila jedna daň, len spotrebná daň. A je to spravodlivé, lebo kto má vyšší luxus, potrebuje viacej, platí viac daní, kto má nižší luxus, nemá obrat, áno, tak neplatí. No a taký napríklad, čo vôbec nepracuje, tak sa to žije. Ale aj teraz. Teraz nie, lebo teraz nedostáva nič. No nie, dostáva tých 60 eur. Tu je vláda vtedy. No, ale neviem, to máš na 6 mesiacov. No to viem, no, ale potom, a potom už nič? Potom musíš znova nastúpiť niekam do zamestnania a odrobiť 2 roky. Aha. Pokiaľ toto nesplníš, tak už toto ti padlo. No a ja keď som toto, hovorím, že mne sa to zdalo na začiatku ako utopia, áno, možno teda zase ďalší prípad, že keby sa na to nabehlo, tak vlastne nejaký rok, dva, možno alebo mesiac by to trvalo a vlastne potom už by neboli peniaze, nemohlo by čo rozdielovať. No ten systém, ako takto sú ľudia, ktorí ekonomicky majú predátané, že z Národnej banky vybrali povedzme 2005, koľko peňazí bolo a na toto narátali, tak im vyšlo na Slovensku, že tam 200 eur by bolo, alebo 300 eur. Ano. S tým, že tých 300 eur, oni to volajú, že kultúrne minimum. No, to znamená, že vychádza, že mám kde bývať, áno, čiže z tých 300 je len na stravu, na oblečenie a na nejakú kultúru. By malo stačiť, ale samozrejme, že z toho nekúpim byt a čo ja viem čo. Najväčšia nevýhoda tohoto celého sociálneho problému na Slovensku je, že Slovensko sa snaží, aj keď teda nemá s čomu pomáhať druhým štátom. Jak sa to doteraz zvyklo, nie, tam sa financovalo Grécko, tam sa financovalo Írsko, tam sa financovalo to. Na našich bezdomovcov nedá nikto ani korunu. Originál, že nedá. A ja by som sa vrátil ešte k tomu to, že či si vieš také niečo predstaviť. Toto si neviem predstaviť, že by to fungovalo. No samozrejme, že to ako nemôže ísť z jedného dňa na druhý. To znamená, keby to aj predstavil, prechod by musel byť postupný. To znamená, že keby sme povedali, že od dneska to platí, tak vlastne by to platilo len na tých ľudí, čo sa narodia po dneska. Áno, tí ostatní by museli ako súčasné, lebo ja poviem, ja som tiež nejaký 52 rokov robil, áno, mám odrobené niečo, čiže ja by som mal niečo dostať z toho, ale a to je problém je aj v tom, že to, čo ja odvádzam, to sa neukladá, to sa hneď rozdielí. No. To znamená, že ja keď pôjdem do dôchodku o 12 rokov teoreticky, no, tak záleží od toho, že vtedy koľko ľudí bude robiť a koľko. Lebo ja teraz robím na dôchodky a na tých ľuďom, ktorí teraz, áno, že nie je to akumulačné, áno. Že teraz viacej ľudí vlastne mrie, ako sa rodí. Kedy si to bolo vlastne... No a... Boli silné ročníky. Ale ja by som túto myšlienku ešte rozvinul, kde už teraz som nechom moderátor, lebo som vstúpil do toho. Že... Hovorím, keď som to povedal, dobre, je to utopia, áno, je to komunizmus. Ale čítal som jednu knižku, kde chlapík vykladá o tom, že ľudia dneska chodia, tu sme brali tých ľudí, ktorí majú problém dohnať prácu, áno, ale je nejaká skupina ľudí, ktorí teda tú prácu majú, teoreticky aj dosť stabilne, áno, povedzme, že z jedného vrstva. Áno, čiže toto sú tí najchudobnejší, potom sú tí najbohatší, tí sú mimo hry, a medzi tým nejaká stredná vrstva, ktorá teda má stabilné zamestnanie, má dobu neurčitú zmluvu, a čo ja viem čo, ale takisto výpoveď, neviem, 2 plus 1 alebo 3 plus, alebo aké sú. Čiže tam tiež nemá celkom isté. Niekedy som počul, že boli, že štátne úrady, že mám definitívu. Neviem, či u nás existuje, ale sa stále republiky. No, že keď už definitíva.
že vlastne pri železnici, keď je robil, no, nejakú dobu odrobil, tak potom vlastne dostal definitívu a vlastne to znamená, že už ho nemohli vyhodiť roboty do smrti alebo do odchodu. Ako vernostný bonus by sa to dalo. No také niečo, že volá sa definitíva, sa to volá. Dneska už asi to neexistuje. To určite nemáme. To už nemáme, armádu máme, profesionálnu železnicu stoja za nič. No a on sa tvrdí, že tí, ktorí majú robotu, tak vlastne chodia do roboty kvôli strachu, že stratia robotu. Mm-hmm. No. A teraz, keď teda už aj vyhodia od roboty, tak teraz on taký zaujímavý príklad mal, že si predstavme, zoberiem tu, ale potom daj mi stať. Nie, aby si mal, a keď aj niečo napadne, tak tu nekresli barbičky, tak budem vidieť. No, a teraz si predstav, že teda si prišiel o robotu, ale si odborník v niečom, áno, 25 rokov si makal na niečom, máš nejakú odbornosť, ale ťa vyhodili, áno. No a teraz on hovorí, že si predstav, že ty teda sedíš v supermarkete na poličke a tí zamestnávateľia sa prechádzajú, áno, a ty, že mňa zamestnaj, áno, a ty te chodia a vyberajú si tých ľudí. Toto existuje, napríklad. No. Nedávno to bolo, to je ako trh práce, bolo to v Inchebe to bolo, a tam sedeli títo zamestnávateľi a oni si vyberali tie ľudí. Konkurzy tam robili s nimi. No také, ale to je tak, že tí zamestnanci, teda na deň sedia na tej poličke v hypermarkete, áno, a tí tam chodia, prechádzajú, si vyberajú, áno, že ako máš odbornosť. Ja robím podobne s vami. Dobre, ja ti poviem príklad teraz, keď bol otec v armádu. Hej. Vlastne nastúpil v 15 rokoch na strednú vojenskú školu. Do Žiliny potom prišiel, do Košíc, no vlastne. Hej, ak jeho preložili. No, nie, to ešte akože študoval. Ja ešte študoval, áno. Potom školu ukončil, tak ho poslali do Českej republiky, odtiaľ ho potom preložili po rozvrate na Slovensko. No. Ale s tým, že už mal teda 25 rokov oslúžených, mal hodnosť majora. No, čak to je vás ako definícia vlastne majora, že mal hodnosť, hodnosť majora a potom vlastne dal výpoveď sám od seba, pretože sa mu nepáčilo to, že on vlastne na tú hodnosť majora pracoval celý život. Áno. Prišiel vysokoškolák, už bol podporučník. Len prišiel, akože nastúpil na vysokú školu. Bez praxe. Dokončil vysokú školu, už bol nadporučník. Áno, teraz sa dostal. Zamestnali ho u armády, teda akože keď už sa to učil, tak ho zamestnali. Prvé 3 roky, ten kapitán. Mal 27-28 rokov. Mal 30 rokov, bol major. Alebo proste do 30-ky mal takú hodnosť, jak mal otec. Otec mal vyše 50 a bol major. 50. Tento mal ďalších 20 rokov pred sebou na budovanie kariéry vlastne a mohol sa dostať finančne oveľa vyššie. Takže on hovorí, áno, ja mám skúsenosti, ja viem, čo mám robiť, ako to mám robiť. Tento príde zo školy, nevie nič, ale plat má rovnaký ako ja. Len za to, že je vysokoškolá. Vlastne akože škrelo všeobecne, no tak akože na tomto... Môžeš prísať, ale natáčame, keď to nevadí. Vítaj. No, ja by som dokončil tú plánu, čo bola v tej knižke. No. A teraz, čo je ten človek, ktorý teda ponúka svoju pracovnú silu na trhu, že máš tú možnosť, áno, je dobrý tovar, dobrý tovar a dobrý predaj. No. Potom je dobrý tovar, ale zlý predaj. Potom je zlý tovar, dobrý predaj a zlý tovar, zlý predaj. No. Čiže to sú 4 možnosti. No. A teraz, keď je zlý tovar a zlý predaj, ten má smolu tomu, že nie nevie sa predávať. Potom je aj taký, že zlý tovar, dobrý predaj, čiže nevie nič robiť, ale vie dobre sa chváliť. Áno, tak niekto mu možno naletí, zamestná ho, potom po krátkom čase zistí, že to neplatí, tak ho vyhodí. A možno ale môže, pokiaľ si nájde nejakých ľudí, ktorí mu naletia, tak stále ako nejaké peniaze dostane. No. Ale potom je dobrý tovar, zlý predaj, áno, tam on práve hovorí, že to sú tí ľudia okolo tej 50-ky, áno, ktorí vlastne v tom starom systéme časť
vyrastali, ale nevedia sa prispôsobiť tomu novému rozvojnému systému. Áno, čiže tam vlastne tá škola, tá kniha bola o tom, aby tí ľudia sa naučili predávať, keď sú kvalitní. A potom je dobrý tovar, dobrý predaj, áno, tak ten tomu netreba pomôcť, on si vie pomôcť. Áno, že vie, pozná svoje kvality, pozná svoju hodnotu a ako keď má šťastie, tak nájde aj to. No a teraz, ja keď som toto porovnal, tú knižku s týmto, no. Áno, tak keby toto bolo, áno, tak vlastne situácia sa otočí, mm-hmm. A tí zamestnávateľia sú na tej poličke, áno, a tí ľudia, odborníci, áno, chodia po chodníku a teraz oni si môžu, ku mne poď pracovať, áno, a tí odborníci, áno, že chodia a teraz si vyberajú. No, určitá vrstva ľudí už aj dneska takto funguje, áno, že keď už dostaneš ako, že na koňa alebo jak, áno, asi dobrý odborník, tak ako veľké firmy sa bijú o takých odborníkov, áno, ale k tomu, aby si sa tam dostal, samozrejme musíš mať veľa šťastia a snaženia. Čiže niektorí už majú aj teraz, áno, ale keby toto bolo, že ten základný príjem zabezpečí to, že mám základné kultúrne minimum, áno, čiže ja nemusím teoreticky, nemusím ísť do roboty len kvôli tomu, že stratím zamestnanie, aby som mal na chleba každodenného. No to sú živnostníci. A môžem sa venovať tomu, čo ma najviac baví. No. No toto ešte, toto má tretiu stránku ešte, že aby som ten obraz bol úplný. Ja som zadefinoval dávnejšie, že človek hraje rôzne role. Mm-hmm. Ja nielen hraje, ale žije rôzne role, áno. Jedna rola je dobrovoľník. Áno, to je človek, ktorý robí hlavne to, čo mu verí, čo vie najlepšie. Nezávisle od toho, či táto dostane nejaké ohodnotenie. Samozrejme, že aby toto mohol robiť, tak musí mať kde bývať, áno, musí mať čo jesť, musí mať čo obliecť. Mm-hmm. To je akože základné minimum, áno, a potom môže robiť dobrovoľníka. Áno, pokiaľ toto nemá, nemôže robiť dobrovoľníka, lebo musí nakáť na to, aby to zabezpečil. Čiže toto je jedna hranica a druhá hranica je zase, ja som to dal, že žoldnier. No, je to trošku s kardinálov, ale principiálne žoldnier je človek, ktorý hlavne robí ako takto. Není dôležité, či tomu, čo robí, aj verí. Mm-hmm. Ano, hlavne, že dáto dostane nejaké oplatené, zaplatené. No a toto, keď som si zadefinoval, tak pozrel som sa dozadu, poďme ja, čo som v živote robil, tak som si povedal, že pokiaľ som v robote robil to, čo ma bavilo, mm-hmm. Áno, tak som robil dobrovoľníka a ešte som dostal za to aj peniaze, mm-hmm. ako výplatu. Áno, čiže dostal som nejaké peniaze, mm-hmm. a dobil som dobrovoľníka, lebo som robil to, čo ma bavilo a som sa to delával dokonale. Keď som robil nezmyselné príkazy svojho blbého šéfa, áno, tak som robil žoldniera. Mm-hmm. Áno, lebo neveril som tomu, čo robím, lebo som vedel, že to je kravina. No, čiže niekedy to bolo aj cez deň, áno, že som robil 30% dobrovoľníka, 70% žoldniera, alebo naopak, alebo niektoré dni som robil dobrovoľníka, iné žoldniera. A čiže keby bol ten nepodmienený príjem, áno, tak človek by mohol robiť len dobrovoľníka. Áno. A žoldniera by... Tak to zase druhá vec, že sú roboty, ktoré asi bude málo dobrovoľníkov dať čistiť kanál. Áno. No tak zase, keď je to... Čiže sú roboty, ktoré teda treba vykonať aj nezávisle, či to človek tomu verí alebo neverí. No len tie by tom, keď by na to nevedeli zohnať ľudí, no Nemci to riešili tak pred 30 rokmi, že tam doviedli Turkov. Áno. A teraz sa nevedia, ako ich baviť. Áno. Čiže tam je problém, že čo s tými robotami. Kde nemáme dobrovoľníkov. No tam je to, že napríklad za dávny časov nikto nechcel robiť smetiarov. A teraz je tam vlastne problém dostať sa. Lebo sú ohodnotení dobre všetko. No áno, čiže tá spoločnosť, keď potrebuje nejakú robotu robiť, áno, lebo smetiara treba robiť. No. Ja som zažil v 90. rokoch, tým koľko, 3-4 som bol v Augsburgu na školení a štrajkovali smetiari. Áno, a služby. Tak predtým sme chodili len my sami pešo
Áno, ale vtedy ako každý chodil pešo, alebo ako NHD nefungovalo, smetiary nefungovali. Áno, ale potom zistili, že dobre, tak ako musíme im pridať, lebo vlastne nemôžeme to ísť smetie. Sice možno nám nahnali vojakov, chvíľu to vypratali, ale tuším Taliani, alebo kto tam ešte akože mal taký problém s smetiarmi stále. Tam vojaci. Čiže to, toto rieši vraj, áno, ten nepodmienený príjem. Keď som to takto tak na to pozrel, tak som to je super vec. Áno, len zase, keď zoberieme, tak nedá sa to urobiť na Slovensku v jednej krajine, lebo teraz sme v Európskej únii a myslím, že to sa musí robiť, ale toto je jedna z alternatív, ktorá si myslím, že no takto nedá sa to urobiť plynule, musí nastať nejaký taký krok, že ten systém terajší sa rozpadne, áno, a potom musíme hľadať nejaký iný funkčný systém, áno, tak toto je jedna z pohľad. Lebo podľa tohoto prvého, čo sme na začiatku hovorili, ja tam nevidím žiadne perspektívy, že ak sa to dostať. Ja myslím, že perspektívy není žiadne. To si len naši ekonomovia myslia, že všade je dobré, pretože on sedí v parlamente, bere peniaze z platy. No ja vidím z toho východisko také, že keď by sa ľudia na úrade práce, ktorí naozaj nemajú nárok na nič, stretli niekde, tak si viem predstaviť, že by sa vedela urobiť komunita, ktorá by vlastne svojpomocne vybudovala podnik, ktorý by mohol byť prospešný, pretože každý by bol podľa tohto vzoru tzv. Dobrovoľný. Každý by robil to, čo vie, to, čo chce a z toho by vzniklo. Na internete týchto dňoch teraz také niečo vzniká, že volajú, že 30 000 zamestnancov, či ak. Niečo podobného. Nenaštudoval som to ešte presne. To je o tom? No, je to o tom, že vlastne, že by vznikol jeden podnik, kde by všetci ľudia sa ako boli zamestnancami, áno, a ten podnik, povedme napríklad, čo som zatiaľ pochopil, že napríklad obchody, áno, že teraz sú len supermarkety, áno, že malé obchody nemajú šancu na prežitie, áno. Ale že ľudia by robili v rámci tej jednej firmy, akože by bola veľká firma, že 5 000 zamestnancov, neviem, koľko je asi bezdomovcov alebo nezamestnaných. Koľko, no, že to je jedno, nepodstatné. Všetci nezamestnaní by spravili ako jednu firmu, áno, a teraz on by otvoril nejakú lokálnu malú predajňu, áno, kde by predával lokálne produkty, sú malé dediny, kde nie sú žiadne predajne, áno, že musia cestovať. Väčšinou už je kopierne to teraz všade. No, ale, alebo niečo také, ako som to nepochopil, ale je to niečo... Ja si to predstavujem úplne ináč, ja si to predstavujem tak, že jednoducho napríklad ty vieš robiť niečo, ja viem robiť niečo a každý povieme, čo vieme robiť a zgrupneme sa do jedného podniku, ktorý bude robiť s tými ľuďmi, ktorí vedia niečo robiť. Tak sebestačne, aby bol v podstate, minimálne v prvom kroku, aby bol sebestačný. Hej. No. A vzhľadom k tomu, že by takíto ľudia sa zišli, ktorí by chceli robiť a vedeli by robiť, tak by dostali nejakú dotáciu na začiatku zo štátu, pretože nejako sa musíš rozbehnúť a tým pádom by sa to ako... V podstate si myslím, že by to mohlo byť prospešné, keď každý robí to, čo chce. Ale aj teraz to existuje napríklad. Kde? Že keď človek ide podniká vlastne, tak tam zasadá komisia a on si môže k tomu pýtať aj peniaze. Lenže tá komisia mu môže dať napríklad 100 eur, alebo koľko. Vlastne aj teraz, že to existuje. No počkaj, podnikateľský príspevok. Podnikateľský príspevok existuje, ten je stanovený, to nie je podľa komisie, to je dané, ale to si sám. A ja hovorím o tej komunite, ktorá by vlastne bola svojpomocným podnikom. Čiže svojpomocná komunita by som to nazval. No, neviem, ako by sa to volalo, ale skrátka každý by tam robil to, čo vie a to, čo chce, hlavne chce. A keď niečo chcem robiť a viem to robiť, tak tá kvalita sa musí niekde odraziť. To znamená, že ten podnik musí byť prospešný. Príklad, on vie murovať, pekárka, napríklad. Jak sa dáte dokopy, no? Teraz mi to nevychádza. No vymurujem pec pekárovi. No nie. Áno, na úver. No. Čiže ja no takto, ináč také niečo fungovalo. Nebudeme si platiť. Áno. Čiže ja ti vymurujem pec, áno, ty mi budeš... A ja ti napečem chleba. Aby si mal... No.